Nemyslel som žiadny donate, že ne? Serus Electric, vítam ťa tu. Pečivo, chleba, 4 rohlíky. Ježiš, ty si kokot. Haló, hej ma počuť? Haló? Ok, chlapci, ideme otvárať 50 krabičiek, čo vy na to? O bože. Hey, wake up. O bože. Fú, 50 krabic, chlapci. Máme tu Chroma 2, Falchion, Huntsman, Phoenix a Shadowcase. Fú. Čo mi píše Pavúk ešte? Ešte to si prečítame. Poda to s nami z celú ďalšiu. Dúfam, že ten Negev už dneska konečne spadne. Pavúko do piče s takýmito onými. OK, Funky, prvú krabicu môžeš vybrať, jakú? Chroma 2, Falchion, Huntsman, Phoenix alebo Shadow? Phoenix, OK. Ktorý kľúč? Štvrtý. Štvrtý, ktorá krabica? Ukáž krabici, počkaj, nehni krabice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, máme 11. Tak, daj 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, OK. Fú! Čo to bude? Sunstorm určite. Famas, Sergeant. To je v pôjde, ne? No, to vyjde. Načali s Fearlightovou, to je celkom poraduječku. Dobre, Ľubo, ty si na rade. Ktorá krabica, ktorý kľúč? Chroma 2, Shadowka, OK. Ktorý kľúč? Tretí kľúč. Treci, no, a krabica? A pátá krabica. 1, 2, 3, 4, 5, open, OK. Chlapci, keby mi padol Kill Confirm, tak sa zadusím. Scambria! Every sky will build my throne. Došlo donate. Pusti túto popičovku a už som dal 3E a napíte do piče. Takže ideme piť chlapci. Došlo teraz 70 centov, euro teda, čiže pijeme. Right, kamo, díky za follow a nemôžem to pustiť, pustím to až potom, jak dotvárame, pretože toto pôjde na YouTube a nechcem tam žiadny vyjebaný copyright. Funky, na zdravie, Lámkaj. Na zdravie. Fuj. OK, Rodro si tu? Nein. Nein, tak povedz. Chroma 2, Falchion, Huntsman, Phoenix alebo Shadow? Aj Shadow. Shadow, a ktorý kľúč, koľkatka? Jedna, druhá bedňa. Jednotka, druhá bedňa, OK. Do piče! Cobalt Core. Také pičoviny. OK, kto je s nami ešte na tým spiku? Geco ešte tu? Geco si tu? Tak ktorá krabica? Chroma 2, Falchion, Huntsman, Phoenix a Shadow. Chromu 2 Chroma 2, koľkatý? a druhá krabica a štvrtý kľúč. Štvrtý kľúč, OK. Kokot, jaké? Ty si to mal dopredu prichystané sa. Jasné, že mal! Ja som Kokot, do tebe dopredu na teba vysypal našu. Chlapci! Valens, skúre na 500. Počkaj, ja si zavriem toho Jacka Danielsa. Channel. Nejaký Serus. nožiček by už mohol padnúť, nie? Ovečka, si to ty? No jasné. Ovečka, dobre, si na rade. Ktorá krabica? 7 a 7. Ale čo, Chroma 2, Falchion, povedz. 7 kľúči. 7 kľúčik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Huntsman a 7 krabica, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, 7, 7. Volačo, červené! Aká vulkán mi tam prebehol, chlapci, mene nagrcanie. Čo ti jebe nožík? Chlapci, nožík! Ty kokot! Vora, Forest, Huntsman! Čo ti jebe? Ty kokot, fakt! Čo ti jebe? Čo ti jebe? Čo ti jebe, nožík? Škoda, že Ty to kokot! nevieme, ale tak pohode. Chlapci, nožík! Every sky will build Čo ti jebe? Čo ti jebe, fakt? Ty kokot, ja mám kraj, chlapci! Me padol kraj. Mám v piči, padol mi knife. Chlapci, me sa trasú ruky. Me sa normálne trasí ruka.
Čo ti jebe? Mne padol nožík, ty kokot. Čo si kokot? Battle Scare Boreal Forest. Mám v piči, mám kraj, chlapci. Čo som? Chlapče, ovečka, ja ťa jebem, ty kokot. To čo si zajebal? To najlepší. Čo ti jebe? Nepadol kraj, chlapci. Čo si kokot, nepadol knife? Chápeš, Vanky, mne padol knife. Dobrá. Ja to nechápem. Koľko to stojí vlastne? Ja neviem, mám piči, počkaj. Sale. A mne sa normálne klepe ruka. Čo sa kokot? Mne na piču. 52 €. Môže byť. Prvý nožík, chlapci, jebem na to. A vieš prečo? Ne. Lebo to je heteš. A hete znamená sedmička. A my Čo si kokot? A ešte ti jeden padne, uvidíš. OK, daj na rade, Funky, ideš. Čo tam je? Sú tam tie šedovky? Áno, shadow. Tak daj... druhý kľúč, štvrtá krabica. Alebo daj tretí. Draw 3 mi dal hosting s 25 viewermi, chlapče. Draw, padol mi nožík teraz, ty kokot. Druhá krabica, Funky, a koľkatej? Druhý kľúč a tretia krabica. Druhý kľúč, tretia krabica, OK. Druhý kľúč, tretia krabica. Chlapci, mi nepadol nožík, ne na piču. Fú. Ja mám v piči, mne už padol nožík, ja mám v predstav piči. si, že by ti padol Slaughter do piči taký za miliardu. Kokot, čo ti jebe, mne nepadol nožík. Ja to neverím. OK, Lubo, jaká krabica? Lubo, si tu? Utnutý je. Dobre, Rodro, jaká krabica? No, daj tam Phoenixku. Koľkatý kľúč? 6 do krabice. Raz, dva, 3, 4, 5, 6 a 6 krabica, áno? Raz, dva, 3, 4, 5, 6. Chlapci, mne padol nožík, jebe vám na hlavy? Mne padol nožík. A teraz padol negev, mám v piči, že mi padol negev, ale mne padol nožík. Čo si kokot? Čo si kokot? Kámo, ja som mal zvuky mutnuté. Dobre, Lubo, ktorá krabica? Ako si teraz odváral. Ani neviem Phoenixu. už. Phoenix, áno. Tak daj chromu 2, Chroma 2, no. 6 krabica, druhý kľúč. Druhý kľúč, 6 krabica, raz, dva, 3, 4, 5, 6. Čo si jebe, mne padol nožík? Mne na piču! Kúkal som ja kúkal, ty vole. Mne padol nož! Chlapci! Ja tomu neverím, ty kokot, normálne tomu neverím. Čo si kokot? Nožík! Dobre, neviem, bola čo origami padlo. Kto je na rade? Geco, čo? Hovor. Falchionu daj a tretia krabica 6. Tretia krabica, 6. kľúč? No. Raz, dva, 3 a 6, tretia krabica, okej. Nova Ranger, to je piča. OK, kto je na rade? No ja by som povedal chlapci. Ovečka, ideš. Ovečka. Chromy 2. Chroma 2, no. Tak poď 7 a 7. 7 a 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Easy dople. 7, raz, 2, 3, 4, 5, 6. Chlapče, keď ešte upadne nožík, ja rozpalačem sa, normálne sa rozplačem. Dobre, origami vyjebaný. Nevyšlo to chlapci. Nevadí, skúšal ovečka, ale ako čo si kokot, čo si zajebal šťul, ako, ne na piču normálne. Amen do piče, neverím vám. Drav, Cerus, drav, hovor, kera krabica. Ty už si opitý, ty genio? Ja som ako kokot, ale mne padol knife, čo ti jebem, mne padol knife. Jaký? Huntsman Boreal Forest Battle Scare, mám za 52 €, ale mám v piči, padol mi knife, kámo. Ten mi dáš, dík. Choď do piče, povedz krabica, ktorá. Shadow, Ale opäť, koľko už má panakov ten jebo? Prilepšíme mu. 6 asi. To je pič, to je jedno, očúvaj, drav. Shadow Casea, Phoenix, Falchion, Chroma 2, Huntsman. Dobre. Kera. To je Phoenix otvor. Phoenix, koľkatý kľúč? 5. Raz, 2, 3, 4, 5 a krabica koľkatá? Z 1. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fú! Chlapci, chápete, mne padol knife, čo vám jebe? Podľa ma, ideš môj. A negev teraj, no dobre, to si dojebal drev. Ale nie. Ja Čo si kokos? Ja som vysvetený, mám 4 krížiky na čele. Dávaj.
Dobre, dojde ďalší. Funky, alebo došiel prvý. Funky, ne? Funky jazz. Funky Jazzy, daj beatbox a povedz krabicu, to bude najviac hype. Lama, Počkaj, Drav, neprerušuj ho. Ešte raz Funky, ešte raz. Breakoutu? Lama, koľko si mal? Čo, koľko som mal? No týchto. 12 rokov včera. No máš breakoutu? Nemám breakoutu. Shadow, Phoenix, Felsion, Chroma 2 a Huntsman. Felsion? No, koľkatý kľúč? Prvý kľúč, prvá krabica. Prvý kľúč, prvá krabica, okej. Double knife hype? Asi nekam. Stoj! Stoj, prosím! Do piče, skurvenej! Čo? Vyjebal som mikrofón z... Piče! Prebehla mi ona, Dijin, či čo to je skurvená, Ježiš, Statraková. Prvá som si opnul klávesnicu, rozpadlo sa mi, jebem na to. Evil Daimyo. Dobre, kto je na rade, Lubo? Či Rodro? Není tu. Lubo! Som tu. Lubo, kiera krabica? Daj tam zase tú šedovku. No, Trecia krabica, prvý kľúč. prvý kľúč, trecia krabica, okej. Lama? Áno, dobre, M4 a jedna Golden Coil na začiatku, áno? No do piče. Takže z kukumbia vyjebaná, skurvená padla. Zas? Dobre, Rodro, ideš. Aj tam Chromo 2 a 3-3. 3. Čítaš chat? Nečítam, čo tam je? Ne, že... Rakovina? Že týpek už je 3-3, to bol môj tým do piče. Elite build, chlapci, elite build. Doteraz som ja si čo mi na to. Počkaj, teraz je Geco. Je to Tak, dobre. tak daj ešte raz Chromu 2 a 3-4. 3, 4. 3 kľúče, kľúč 3, Áno. kľúč 3 a štvrtá krabica. Piče! Man of War Negev, chod do piče. Vykričaný som na kokot. Dobre, Draw 3 ideš. Ten má mute. Ja si preskočím. Draw, si tu kokot? Není, on má mute. Niekto na neho kričal tam. Podaj Phoenixu 3-3. Funky bol prvý, Funky ideš. Ale musíš dať najprv beatbox, Phoenix 2-2. Ne, piču, beatbox. To bolo slabé. Daj, bol Phoenix skromné. 2-2. Phoenix 2-2? Hej. 2-2. Chlapci, to ste Asimovku. Iba že by tu bol Negev Terrain. Chabon, keby mi padla Statraková Asimovka, tak ti hentu vrátim, Funky. Príď sa piču. Lubo, ideš. Počkaj, nehovor, idem si otvoriť okno, mi horko je kokot. Ideš, Lubo, ideš. Daj Huntsman 1-4. Huntsman 1, jeden kľúč a štvorka krabica. OK, bebe. Galil Kami, piče! Ty kokot, ja tie najväčšie hovna vyberám. Tomu ver. Geco, ideš. Falcionu, kľúč 6 a bedna 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6 a 9 bedňa? No. UMP Riot, chlapci, mne už nepadne nič. Mne už padol si knife. Chlapci, YouTube incoming. Máš 450 ľudí. Si už piču, ne? Lama, Počkaj, teraz je Rodro. Rodro, ideš. to ide. To. Kokot, nás je tu nejak veľa. Rodro! Haló? Jebe na mozgy. Neviem, čo to Rodro. Ešte máš 6. Shadow, Felsion, Phoenix, Chroma 2, Huntsman. Shadow 2-3. 2 kľúč, 3 krabice, áno? Chlapci, ale mne padol krátko tebe! Padol mi odznak od mojej sestry. Statrak Glock 18 Varys. Takto. Dobre, Drown, ideš. Draw. Čo ja? Kedy kľúč, kera krabica? Neviem. Jebe ti? I will build my throne. Čo ti jebe, čo si poslal, ty kokot jebnutý?
Čo som kurva poslal? Ty si mi poslal 20 euro? Že som na rade si povedal, ty jeblo hlavu. Ty si mi poslal 20 euro? Počkaj, ty si mi poslal 20 euro? Nie, to som ja nebol. Pijeme, ty jebo hlavu. Ty si kokodrál, vieš o tom, že? To je nejaký fake nutý je. Tak to je fake, ale ja sa na teba napijem, Drav. Ty si je... Takže Drav do chatu, chlapci, a okamžite choďte, Drav napíše volačo do chatu, okamžite všetci follow na jeho stránku, lebo je to kokot. On mi dal 20 eur. A oblial som si práve klávesnicu a ruku. Choď do piče, áno? Ešte, že tu mám fapesníky, chlapci. Ešte, že tu mám fapesníky. Koľko si Lubo povedal, že tu je ľudí? 600. 483 teraz. 483. Chválieme, chlapci. Ja som zachrypnutý. Takže na Drava 1. Nie, na mňa 4. Si povedal, že každý 5 euro. 4 kámo. Dobre, prvý. Fú, chlapči, ale... Ja sa isto pogrcam po týchto 4. Druhý. Potom ti dáme hype do chatu. Bude Shablington. Aha. Ej, krsa, je to tu. Keď ticho tam máš. Sady tu vole, Prvým dole schodmi, ja to jebem. Tola ma už ti jeblo zo mňa, či nie? ešte Čo mu žije. zajebalo z 5. casey hneď na F. Čo? Lama, Není tu. tomu jeblo? Išiel. pýtať. Koľko už dostal euro tá jeblina? Neviem, Krcačil. keď bol na takých 7 panákov, dal do seba. Jebo, selautový kokot. Spam selautový četu. Selautový četu všetci, dávajte. Som tu, chlapci. Za chvíľku ti pekný chat začne. Už máš 500 ľudí, kamarátko. Chlapci, ja som bol grca, dobre? Ako sa ti patilo na záchode? Vynikajúco, zgrcnutá vyjebaná Coca-Cola skurvená. To musí ísť doznova teraz. Fú. Chlapci, mne normálne na streame vypadla grcka z huby, dobre? Ja dostanem ban za litra. Aha, aj kolu si doniesol. Á, nedostaneš. Kto je podrav? Kto pôjde do podravky, kto ide? Ja pôjdem. Ja chcem ísť ešte raz, ja som bonus zahodil lásku. Počkaj. Musím to predýchať troška. Jebe ti? 20 euro, však to je nič. Ty kokot! Čo? Pečivo, Ty rohríkli. Tomu segeticky. Chlapci. Ešte máme 31 kľúčov, čo vám jebe. A mne, koľkátý kľúč mi padla krabica? Na mne jebe. Ale daj! To došla Eva? Drav, to došla Eva? Jebe, ja mám vypovedné. Povedz jej, že má ban na život. Že jej odjebem prsty so sekačikom. Čo, Mám Lama? na to kladí. Kto sem došol? Drobec je tu, drobec? Není tu Ja ešte. som došiel. Kto došiel? Šaky. Šakino. Dobre, a kto je podravový? Ja pôjdem. Dobre! Nehľadajte sa. Ja som. Kto ide? Oslík, ideš oslík. Povedz krabicu. Takže dáme chromu 2, Chroma 2. štvrtý case No. a 5 krabicu, lebo to sú moje 1, najobľúbenejšie. 2, 3, 4, 5. Dvojka, 5? Či trojka, 5? Štvorka, 5. Statrak Elite Build, chlapci. Môže byť. Oslík, ty si iný šéf. Lama, Čo je? mrdí ti piča. Ja viem. Počkaj, ťuchnem si. Celkom dobre, čo chceš, celkom dobre. Máš pravdu. Čo ti padne? Funky, si tu kokot? Není tu, mám tu. Môžeš sa sprchovať, že? Dobre, Lubo, ideš, Lubo. No, daj Falchion, No. Patý kľúč a krabicu máš viac jak 10. Áno, mám ich 30.
Tak je 13 krabicu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13! Lubo, ty to dojebávaš. USP Torque. Ježišmarja. No čo tak. ty hnus? Čo ty Dobre, Funky, krabica kera. Aké ešte sú? Všetky. Shadow 2, No, daj druhý kľúč, 5 krabicu aké. druhý kľúč, 5. krabica. 1, 2, 3, 4, 5, OK. Fú, chlapci, a mne je nevoľno normálne. Mne je normálne nevoľno od žalúdka. Ukáž inventár. Stop, Gaga! Volím si! Čo ti jebe, ty kokot! Počkaj, to si robíš... Čo ti jebe? Chlapci! Nie. Čo si kokot? Čo ti jebe? Ja som úplne sluchatka! Chlapci! Ja už otváram krabice na streame. A ten Čo ti jebe? A kondícia. Minimal! Kokoti! Minimal! Čo ti jebe? Koľko to stojí? 5 euro. Klavesnica Fakt 5 euro? 5 euro. Si už piču, ne? 5 euro. 50 dýdla, ty kokot! Chlapci! Má takú hodnotu, jak ten nožík. No tomu ver. Chlapci! Mne je na piču! Mne padol. Počkaj, mne sa vypol oný. Zomrel si? Nevládzem, počkaj, musím Funky, oddychať. to funky, to... Nevládzem, počkaj, čo sa stalo? Čo stalo? Padlo ti Haló? aká, Čo to sa zapadne, stalo? pohoda. Mne nejde zapnúť vyjebaný. CSko, skurvené. Keď si prijebal po tej klavesnici, čo Keď keď si jebal bez prehlásiť praktika. Chlapci, mne padol, že Fama seržant. Čo ti jebe? Mama seržant s Tatrkom aspoň, nie euro. Ale počkaj, Kolumbia, fialová, modrá, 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 nožík, fialová, modrá, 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 modrá a rúžová za 51 euro. Dobre, hlavne, že si mi plakal, že si v mínuse jak piča. Ale ja mne nemôžem klikať, voľa čo sa pojebalo, chlapci. Odpoja si klávesnicu aj myšku. Poď, otváraj, dávaj, Mne to kliká vedľa. Že funky má späť asi molku. Čo ty na to kurva? Nemáš, chod do piči. Buzera. To je na rade, hej, dobre, idem. Počkaj, mne nejde klikať, ale jeb na to. To na rade jebo, dávaj, ide. Počkaj, mne nejde klikať, mne nejde myška, ja som to rozjebal asi, alebo voľa čo sa stalo. To je nebolo toto tu. Už ide myška, počkaj. A mne nejde klikať. Chcete vraj, keď si všetko jebolo hlavu. A mne nejde klikať myška, ja som ju rozjebal, chlapci, ona nejde. Počkaj, to idem pre druhu. Tá, čo tiež nejde, iba keď sa aj chce. Dneska sa aj bude chcieť špeciálne. Ešte jeden nožík mu padne, uvidíte. Aj podľa mňa na 100%. Chlapci, ale tu musím ja povedať ten nožík, aby nepadol. Ešte niečo veľké mu isto padne. Doppler, karambit. Factory New Statraku, full ruby. OK. Keby Som mu sa to išiel zahrádne postojne lopatky utopiť do vani, padli. chlapci, keby to naozaj padne, fakt. Ja by som Chlapci. to išiel. Čo by si sa išiel? Utopiť, keby ti spadne Doppler, kara, Statraku, Factory. Mne nevoľno. Ne. Dobrý opäť, čo vy na to? Čo ti jebe tomu? To je najlepší opening, čo som kedy v živote mal za všetky. Tomu povedal to akáčko. Ja nevládzem. A počkaj, mne ide myška. A nejde klikať. Čo sa stalo, kurva? Tomu ukázal tú tu fanky? No. Asi budem musieť predať to akáčku a kúpiť novú výšku, tak to vypadá. Kurva, mne nejde klávesnica, Poď chlapci. ďalej, dávaj, otváraj, som Lama, na rade. ale mňa z fanky by ste mali držať na rukách. Chlapci, ale čo vám jebe? Mne nejde klikať, chlapci. Ani tá druhá myška? A to je tá rozjebaná dedajderka, takže tá nejdeš duplom. Do Teska a zaplať Steamkom, že nech ti stiahnu zo skipu. Počkaj, ja to musím spraviť voľako. Non-stop stream, nevypne ho. Mne to nejde kliknúť, do piče, skurvenej. Zvedavý, jak vypne stream, no. Chlapci, ja neviem, jak vypnem stream, ja neviem, jak zapnem vôbec myškou. Čipkám vypne, Chipmaster. Ja som rozjebal myšku, chlapci, choďte do piče, dobre? Že... Mne nejde kliknúť normálne, ja nemám druhú myšku. Pošlem ti Riko jednu. Chlapci, mne nejde myška.
Nedá sa nejakú s klávesnicou otvárať. Tak reštartni CS-ko. Ale to mi nepôjde. Pôjde, mne to Nie tiež mi to- niekedy vypadne. Ale ľudia, či myška ide, či nie? Ale mne nejde klikať s myškou vôbec. Ale mne nejde ani vo Windowsi tá myška vyjebaná. Ja som rozjebal obidve myšky, dobre chlapci? Ja nemáš čím klikať. Myška ryb do chatu, ľudia. Myškari. Ja som rozjebal obidve myšky, mne nejde ani s jednou klikať chlapci. Myš ryb. Ja mám normálny astmatický záchvat z toho chlapci, ale bez srandy teraz. Á, už to ide! Už to ide? Už to ide chlapci. Dedaderka sa rozbehla. Ju vylieči. Všimajte, mám ju, pozerajte sa teraz do streamu. Mám ju rozebratú. A túto... A mne sa fakt zadýcha, počkaj, musím dať ventolín. Otváraj. A tuto mám ze zdrhovačky knoflík, aby ste vedeli. Myška ryb. OK, ide mi to. OK, chlapci. Kto je na rade? Kto je na rade? No ovečka už tam Ja som na rade jebo. A ja chcem ísť. Chlapci, kto je na rade? Priznajte sa. Tak za Ja idem, ja som na rade. Ideme od vrchu chlapci, nech máš to poriadok. Lampis, Čo je? idem ja. Kam ideš? No von sa nájde. Jeb na to, Funky, ešte máme... Kamo, jeb na to. Kámo, už musím ísť, ma čakať. Ešte máme 28 krabíc, chod do Otvorme piče. ešte krabicu, prvá Funky, Phoenix daj a prvý posledný, Funky, kľúč. daj. Prvá Fenixa, prvý kľúč, OK. No, Počkaj, voľako sa mi to tu dojebalo. Nevypadli, počkaj. to mi nevychádza. Prvá Fenixa, Prvý kľúč. unlock. Poď! Bang! A padne ti Pičalina. 2 centov, skin. SG 553 Puls. No, lepšie ako by ti padol puls. Tak Funky, najp sa jak kokot. Dobre. Chat, Serus. donate za tašku, Mama, čau. idem. Čau, čauko, čauko. Serus. Drav, ty ideš preč? Nie, však ja chcem ísť. A ja chcem ísť. A ja chcem ísť. Počkajte! Po Funky mi šlo Lubo. Lubo, ideš. Nehaj ma Daj len chvíľu. chromu 2 a 1-1. Chroma 2, 50 krát. 1, 2, 1, 2, jeden kľúč, 1-1. 1, Prvé OK. obidve. Koľko tu je ľudí ináč? Koľko tu je ľudí? Máš veľa, neboj sa. 527. 527. Lubo, ty to dojebávaš, ty máš Saved of Origami. To je jasné. OK, Keco ideš. Ne, počkaj, Rodro. Si tu Rodro? Neviem, no. No, Shadow, Phoenix, Falchion, Chroma 2, Huntsman. Aj Shadow. No, Štvrtý kľúč, tretiu krabicu. štvrtý kľúč, tretia krabica. OK, my friend. Máš to mat. A teraz taký hype na knife. Galil AR, Stone Cold. To je v pohode. Lama, Čo? daj Huntsman. Ako som na rade. Kto je na rade? Počkaj, Geco je na rade. Ja idem. Geco ide. Dávaj. Falchionu a 2-2. Normálne ja mám z alkoholu astmatický záchvat, chlapci. UMP a Riot, kamo. Teraz som na rade ja. Chlapci, ale ja som zajebal 100 euro za dve veci, čiže mne sa vrátili penáce, čo som jebol do priebaného openingu. No, a ešte máš na sebe nič. To sa nestáva! A ešte otvoríš za 2 knifey. Dobre, ovečka ideš. Ovečka. Phoenix. Phoenix, 3-3. OK, ovečka hype do čitu. Statrak Asimov fail tested 0,0000 fall value. Dobre, Textile Storm. Rip, počkaj, mne padol mikrofón, chlapci, ja som rozjebal mikrofón. Voľakov som rozjebal mikrofón, nevadí. Poď. Dobre, Draw, ideš, Draw. Daj tam Fenixku. No, 6-9. 6, už sú iba 4, ty kokot. Tak 4-2. 4-2. Poď môj. Táto bude osutová, verný. Vystačil som. Poďme. Kokot, Texan Storm. Do piče, skurvenej! No, Sekačík, rozjebem volačo. Kurva, to je ešte Battle Scared alebo Field Tested, alebo volačo taký. Funky šlo do piče, že? Lubo, ideš. Daj tam Huntsmanu, No. posledný kľúč a predposlednú krabicu.
Mne normálne nevoľno, chlapci, nevoľno. Galing AR kami, na piču. Pičoviny Zás tie spadajú, už papierové prejebal pičoviny. šťastie. Zás papierové. Všetky šordy. Dobre, Rodro ideš. Chroma 2, 1, 1. Chroma 2, 1. 1, áno. Aha, dobre, mne vypadlo tlačítko z myšky, dobre? Menete klik, počkaj. OK, už to ide. No piče. Origami vyjebané, skurvené, nakazené. Ale mám furt astmatický záchvat z toho, čo sa stalo práve pred chvíľou. Fú, mne je zle. Geco, čo? Geco, ideš. Shadow, druhý kľúč, štvrtá krabica. Druhý kľúč. Štvrtá krabica, áno? No. OK. $5,250 wingshot, to je v pohode, to je v pohode. Pekná, V pohode. Dobre, ovečka ideš. 7, ideme. 7 kľúč má Beňa. To bude asi potom Huntsman. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huntsman a 7 krabica, no? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. To bude pičovina už teraz. A jasné. SNG a slashed. Ranči, že sa treba napiť. Vypršal elixír. A vlastne ja mám ešte dve od drava, že? No, však jasné. Čo si kokot? Ja Ja to čakám. nezvládam. Mne ešte nevoľno z toho predtým, áno? Ale jeb na to. Tak napijem sa na teba, drav. Na zdravie. To aby som aj ja išiel po fernu. Evička, ty dojebe. Ale mám piči. No, kto je na rade? Môžem ja ísť. Ide Lubo. Ľubo Coleman. Daj tam Felčion, tretí kľúč, 6. krabica. Lubo, tebe to dneska nejde. No mne to nejde, no. Burner. Glock 18. Rodro, ideš. Daj Phoenixku. No, sú Druhý 3. kľúč, prvú bedňu. Druhý kľúč, prvá bedňa. Ha, Sandstorm. Kokot vyjebaný, mne už padli 14. Hej, chlapci, do čitu, prosím. Geco, ideš. Chroma 2, posledný kľúč, posledná bedna. Posledný, takže druhý kľúč a posledná bedna, áno? Dobre, chlapci. Proste hype sa trakara byť až... Pomeru dotváraj. CZ Auto Pole Position. To je v pohode. Vyzerá, že to Ale už ešte... fialové. Už to je filajové. Chlapci, normálne sa mi chce grcať, dobre. Drav, ideš. Ja? Huntsmanu daj. No, Tretiu a tretiu. treťu a treťu. Hej. OK. Ver mi padne. Niečo dobré. Normálne sa mi chce vrácať, chlapci. Čo sa smejete vy kokoti vyjebáni, skurvení? Čiže je tá Twist. Čiže je tá Twist. To je moje. Otvoril som im ja. To je na piču. Lubo, ideš. No, daj tam Phoenixu, prvý kľúč, posledná krabica. Prvý kľúč, posledná krabica, takže tretia, áno. Mám furt astmatický záchvat, chlapci. Tak, Sandstorm, Sandstorm mám. Lubo, ty si jaký žebrák? Ja mám dneska modrý den. Chlapci, normálne mi je zle, nevoľno mi je. Koľko máš ešte krabíc? Rodro, ideš, 13. Huntsman. No, Posledný kľúč, prvú bedňu. posledný kľúč, prvá bedna. Chlapci, všetky vám díky za followy. No, dobre. Ja som 90 module. Chlapci, mi sa normálne zle dýcha z tohoto do piče. Ty otvor okno. Mám otvorené a není mi vôbec zima, takže som najebaný kokot v tom prípade. Asi áno. Geco, ideš.
Tak daj tam tú chromu poslednú, čo máš kľúč a trecia krabica. Tretia krabica, OK. Mišo, je ti nevoľno? Tak sa dívam na ňu, jak mu jebe pri... MP7 Armor Core, chlapci, to si dojebal. Dobre, Draw, ideš. No, daj Falchion 1-1. 1-1 Falchion? Chlapci, už dole nič nepadlo. Neboj sa pani. To nebolo včera na... USP Torkuje. To je na piču, chlapci, to si dojebal, Draw. Lubo, ideš. Neboj. Funky, si tu? Funky. Franky je vonku. Dobre, Lubo, ideš. Počkaj, Huntsman 2-4 daj. počkaj, vypadlo mi tlačítko. A mňa zase jebe, pekne. Dobre, no tak ho pohľadaj. Aha, pozrite, toto je moje tlačítko na myške. Máte to v čete, chlapci, či v čete, v onom. Ja sa neviem trafiť do dierky, to je na piču. Ja sa fakt neviem trafiť do dierky. Do piče, skurvenej. Počkaj, Dravo, ja mám ešte na teba jedno... Dobre, čo bolo, Lubo, čo si to hovoril? Huntsman 2-4. 2-4, 2, unlock a 4, OK. $5,000 puls, Lubko. Dobrá. Tebe dneska idú modré a kukot. Daj Huntsman 5-5. Dobre, a po Lubovi ide Rodro. Falchion 2-2. Jako 2-2? Unlock 2-2. Statrak Nova Ranger. Pre Franky. Čo tam jebeš? To je sekáčik mi tu naskakuje na stole, sekáčik mi naskakuje na stole, chlapci. Skúsená pičovina vyjebaná. Dobre, a Geco ideš? Shadow, prvý kľúč, posledná krabica. Shadow prvý kľúč a posledná krabica. Počkaj, čo som sa zajebal. Shadow prvý. Posledná krabica. Koľko tu je vlastne ľudí, chlapci? Ja vôbec neviem. 538. Koľko? 240. To je gej. Chápeš tú pičovinu? To si padlo. M10 Ranger. Má naopak sluchátka, to nevadí. Pekná je. 10 Ranger, však také tu ani nemá. Pekná je. Drž piču, Lubo, jajbem ti. Kto bol posledný, Geco či do? Ja, posledný, hej. Drav, ideš. Posledných 7 krabíc. No i čo máme na výber? Shadow, Phoenix 1, 2 Falchiony a 3 Huntsmany. Tu tá čo je jedna, tu otvor. Koľko dve sú jedni? Tak tu Shadow. Shadow, no. A Tam je Sandstorm. Počkaj, mne nejde zase kliknúť. Musím to Otvor tu, kde je tam, Phoenix. Dobre, Shadow, Unlock a koľkatý? Máme 4 krabice, koľkatý kontajner? Tretí. Tretí, OK. A vy kliknúť neviem na to tiebo. M10 Ranger, chlapci. Ty si dobrý Ranger. Dobre, dojde po Dramovi. Lubo, ne? Počkaj, Oslík? Mňa preskakuješ už. Oslík ideš! Aké sú? Jedna Phoenixa, 2 Falchiony a 3 Huntsmany. Daj Huntsmanu, nech máš ešte jedné. No. Daj 1 a 2. 1, Unlock a 2. OK. Usakai. Auk, Torkue. Máš parádne. Vypni to okamžite, lebo ti najebem. Lubo, ideš. Jedna Phoenixa, 2 Falchiony, 2 Huntsmany. Tak daj ten druhý Huntsman No. a tretiu krabicu. Jak mu jebe tu na... Čo ti jebe? Me prišla hyperbista! Som rozjebal mikrofón, chlapci, dobre?
Vypni to okamžite, mne padla... Mne sa doje... To čo si urobil s tým mikrofónom? Ja som ho rozkúsal, chlapče, ja som ho rozkúsal. Mne sa posunul celý monitor a mikrofón a všetko do piče preč. Drž, kokot, drž! Trošku. On sa šmíka jak kokot. On sa šmíka jak v akvaparku, keby bol. Nešmíkaj sa prosím, dobre. Počkajte chlapci, zase sa potrebujem vyšťať, hneď som tu. Kam išiel ten jebolav? Čo zaviešťať? No určite, že ho grzať jebo. To poznáme toto. Dám mu ďalšiu 20, počkaj. Teď nech príde aspoň. Hej, daj mu 40. Daj. Hej, chlapci, nespamujte kokotiny. Tak tu, nie. Ja, no dobre, Tomu už dávam timeout. Nedávaj tam za to je čosi. Takéto kokoty šíba on stále dookola. Pojči mikrofón. Tak chceme time. Chceš time, Majko? OK. Lani, jebe vám tam na tie hlavy do piče, aj sa skloníte v tom čete. To je už toxický chat ako u Resta. Ale ty kokot, to tam má Mordor. To je normálne Mordor toto, na čo sa dívam. Fajči mikrofón. Aj ti mikrofóny, ja nechápem. Jak môže niekoho taká pičovina napadnúť? Lebo to videli. A ja som to videl. Bohužiaľ. Jak on to fakt fajčí mikrofón? No, trošku. On si ho strčil do huby. Len by si ho ogrcal, to by bol ešte len. Ste ešte tu? Ja tu si možno Áno. ako mikrofón? Čo? Ale nič radšej. Nekliká mi zase myška do piče. Kokot, please don't ban. Sorry, kamoško, mám ťa rád. 4 kľúče. Kto je na rade? Daj Hansman, kámo. Môžem ja. Konečne. Ovečka ideš. Alebo... Musel. Tak dráv ideš. Ja? Máme 4 kľúče, hej? Daj, aby ten Hansman dá jeden. No. A krabice sú koľko? Sú 2 kľúče. No, tak jeden Hansman. A prvý či druhý? Prvý. Prvý, dobre, unlock. A sú dve krabice. Druhú. Druhú. Som myslel, že ho zmetiem, vieš, že klikne naopak jebo. Takže tak spíti jak jebo. No, ukáž. 5000 plus. No, Ale mám normálne rozkusnutý mikrofón, chlapci, pozrite, ja vám to ukážem do kamery. 10 eur. Dole kamery. Pozrite, tuto vidíte túto pičovinu, tú dieru? To je rozkusnuté. A vidíte? Si prekúsal toto? Túto dieru? Áno. Ja som rozkusol mikrofón, chlapci, dobre? Bol hladný, však poznám. Ja som rozkusol mikrofón, dobre? Drž piču, ja mám diery v anue, dobre? On prekúsal mikrofón. Drž piču, dráv! Ja som zahodil rožky z Lidlu, dobre? Počkaj chvíľu. Termovius. Tak ten už na reklamačku nepôjde asi. Za ten knife si kúp. Nesmejte sa mi, ja to spravím jak Adamko HD. Mám tu z Lidlu vyjebanú kakaovú vánočku alebo volačo. Mám 3 krabice. Dobre, ovečka, máš tu čest za to, že kvôli tebe mi padol knife. Máme tu 3 krabice. Fenixu, Felšionu a Huntsman.
Huntsman, OK. Koľko tam je pedíček? 0. Dobre. Otvárame jednu. Dobre. Pedem Alčion. Bože! SNG! Slušt! Dobre, 2 krabice, chlapci. Ja chcem. Ja chcem poslednú, ja to dělám. Ja idem. Lubo dával pičoviny, takže Luba preskočíme. No, Ja idem. na sa vyjeb. Ja som ešte... Funky si tu, Funky! Funky to nebude vyhodziť. Funky, kokot! Tak to není. Dobre, z keho mi padlo to Misty Forest? Misty Forest, či čo to jak z toho volá? To AKčko, z keho mi padlo? Kto to povedal? Funky to povedal. Funky? Povedal. Jo. Funky. Zas mi nejde tlačítko do píče skurvenej. Bože! Jak ja budem hrať matchmakingy, chlapci? Dobre, Rodro, si tu? Ne. Ne. Dobre, a Phoenix alebo Felšion? Aj Falchion posledný. Falchion, posledná bedňa. Mám ich tu 25. Nechceš nejaké svoje šťastné číslo? Nemám nejaké. Takže posledná, áno? Si 100% istý? Ne. Nechceš napovedu 50 na 50 alebo zavolať priateľovi? Zavolaj niekomu. Zavolám, OK. Lubo, volaj ti, Lubo. A, B, C, D, alebo... Kredit nebudem volať. OK, tak... Zavolaj Funky mu rýchlo. OK, zavolám Funky, nemám ho číslo, ale to je na piču. Tak posledná kejsa mám piči. Ja chcem poslednú tiebo. To je posledná. Ale posledná je moja. Dobre, posledná je Dravová, lebo mi poslal ešte jedné policaky dlžím, kamo. A zas mi padol rožok. Ešte príde ďalšie, dva si prichystaj. Chod do piče! Nič mi neposílaj! Prvá krabica alebo druhá? Druhá. Dáme Star Trek AVP Hyper Beast, či počkaj. Vyjebaný, skurvený. Heaven Guard skurvený, vyjebaný. Chlapci, ja mám piči, ja idem otvoriť ďalšie krabice, dobre? Dobre. Žiadnych 50 opening, ale ideme vácej, dobre. Z kere mi padol ten oný, Huntsman ešte mám. Počkaj, mne nekliká myška. Oni sa, v tom čate sa skurvení kokoti iba ujebávajú, oni sú priebaní. Čo majú robiť, keď píša teba tiebo? Koľko ich tu je? Asi tak no. 540. Si robíš piču, ne? Ne? Aha, počkaj. Giveaway. Hund. Ešte máš jednu, či nie? Ja už nemám Huntsmany, som to dojebal, chlapci. Dávaj, otvor ešte. Dobre, otvoríme 3 revolvery, áno? Last Gaze of No, Destiny. to by si Nie, breakouty. revolvery otvor. Alebo Vanguard. Revolvery otvor. Dobre, E-sport. počkaj, chat. Chcete Bravo. Bravo, alebo chcete, CSGO case? Bravo. alebo Felšion, alebo Revolver. Bravo, to je 50 eur. Najlepšie, že ja na tej chat nevidím. Lebo si slepý. Lebo som najebaný. Si najebanú svoju... Bravo case, bravo. Samé bravo, dobre. OK, bravo. Ale mne odpadlo zase vyjebané klikátko, chlapci. Keby ste nevedeli, mám rozjebanú Dead IDR-ku, s ktorou jebem tam toto tlačítko, takže... 10 krát bravo case, dávaj. 10 krát? OK. Ja mám problém. 80 eur. 6 euro, ty koko, či koľko? Bravo. 8 eur stojí bravo. Kúp jednu právo, však to je drahé ako kokot. Kamo, ja ich mám 14, chod do piče. Tak otvor. Tak otvoríme. Open. Bujkaj, dáme 14. 14, bujkaj, 32 euro, 34, mám piči. Lebo som najebaný. Takže ďalší 34 euro. Add phone, 33 euro. A nezaplatím si internet, lebo som zajebal na krabice, chlapci, takže 60 case opening. Takže ešte ideme 10 oných. Return to translation, autorize. Áno. No to púšťa. Vypni to okamžite. To bude copyright na YouTube. Svetím si krabice. A pozri, došlo mi na SMS-ka na vyjebaný mobil, že som zaplatil 14 000 eur za krabice. Paula mi napísala, že gratulujem. To je moja bývalá, keby ste chceli vidieť. 32,90, ok, 10 krabíc na
Operation Breakout, takže máme ešte 10 14 piču, 14 krabic. Ja som taký kokot vyjebali skurvený chlapci. Čo mi dá? Bože, čo som spravil? Čo som spravil? Nepošlem ty koko, lebo... 100 eur ryb. Asi tak, kamo. 100 euro, 110 len krabice za tých 50, toto je 32 ďalších. Čiže čo mi došli do nety, už som prejebal vlastne. Dobre Michal, to sa doučíš, nevadí. Dobre. Ľubko, teba preskočíme, lebo ty dávaš pičoviny. Ide oslík. Oslík ideš. Máš 560. 6 a 9. 6 kľúč, 9 krabica. Presne tak. 6 kľúč. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, OK. Chceme Butterfly Hype do chatu, chlapci, rýchlo. Hype. Padne ti hola pič. Dobre. Pornoherec Ivory. Vyjebaný pornoherec. Dobre, Rodro, ideš. Ja neviem. Ale vieš. Posledný kľúč, posledná bedňa. Posledný kľúč. Posledná bedňa, OK. Aha. Negev, Desert Strike. Dobrý ty. Aspoň, že som si nerozkúsol mikrofón, chlapci. Necítiš k tej žemličke aj kus olova? Neviem, ale mám zajebanú celý mikrofón z toho. A teda klávesnicu, počkaj, pozeraj, jak pršia oné. Liskuje cesto, jak prší, aha. Prší cesto? Prší liskové cesto. Bežne prší cesto, áno. Dobre, Trau, ideš. Idem? Áno. Tretia, šiesta. Tretia. Unlock, šiesta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, OK. Unlock, Ovečka, musíš nejaký knife hypnúť, ne? Jasné, že bracho. KURVA! Naši! Vyjebaný negev skurvený! A čo tam bolo predtým? Neviem, vypadlo mi zase oné tlačítko vyjebané. Ste tu? Čo smete vy kokoti skurvený vyjebaný? Ona ma boli maliček z toho, jak som jebol po tej myčke skurvenej. Nesmejte sa mi kokoti vyjebaný. Gogodi. Gugajte na ten kryt. Počkaj, koľko je hodín? Pol 10. Kokot, vyjebaný drobec dojde až za pol hodinu a ja už som najebaný jak skurvený kokot, chlapci. Dobre, doj na rade. Mišo, daj 7 kľúč, 5 krabicu. Ne, 7, dobre, 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7. A 7. Unlock, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. A poď. A ideme, Butterfly Knife. Hype do chatu, chlapci, rýchlo. Kurva! Druhý tanír, piči. To není tanír, to je tento vyjebaný sekačík skurvený. MP7 Urban Hazard. Chlapci, ja to jebem. Čekaj si tam tanier. Zas mi vypadlo tlačítko, kurva! Ach, koľko tu je vlastne ľudí? 540. Koľko? 546. A vám jebe, chlapci, dobre. Aha, okej, počkaj, dáme tak. 1-1, dekamo. Počkaj, zas nejde tlačítko. Dám, nesmej sa, lebo ti najebem a dáš mi donate na novú myšku, lebo ti zajebem pi... Ne, prosím, nedávaj mi do 20 euro donate. Ja už som grcal dvakrát, dobre? Tak budeš štvrtý. Chod do piče. OK, máme 10 kejsek. Ide ovečka. Ovečka, ideš. 2-2. 2-2? No. Zas mi vypadlo tlačítko. Do piče, on sa tam nedrží. Aj klávesnic diamondu. 2-2. Tak jak je koľko to zvyšuje? Statrakový pornoherec mi padol. Ešte to tak. No víš, to je tak, že počkaj, ja vám to predvediem, pozerajte teraz oné, V-kameru, jak to robí statrakový pornoherec. Zoberieš penis, zasunieš, prvý kill, druhý, tretí, štvrtý.
Som zvedavý, čo tu Počkaj, No už to som čo zvedavý, spraví, to píše. počkaj, čo spraví, to nebo. Tak toto funguje. Najhoršieho. Tak toto funguje, chlapci. Saberko vypadol. Hej chlapci, zase mi vypadlo tlačítko. Ja to jebem. Chlapci, nikdy si nekupujte dedadierku, lebo sa vám rozjebe jak mne, keď ujebnete trikrát do stol. Kto bol teraz? Ovečka? Ovečkin bol, no. OK, Drahu, ideš. Šiestý kľúč. A prvá krabica. OK. Hej, koľko má ten dopening? 4 hodiny alebo koľko? 30 minút ideš, sa ti len zdá. Super, 5250 Supernova, aspoň volačo. No vidíš to. Aha. Dobre, lama, idem. Ideš, Vinco. Ja idem, ty koko, tak daj sedmý kľúč a 5. krabicu. 7 kľúč. Lebo predtým hovoril, daj. No. Jo. Dobre, poďme. Kurva vyjebaná, skurvená. Ďalší neges vyjebaný. Kurva chlapci. Ja som schoval všetky mačety, ale schoval som ich meter od seba, to je dosť na piču, že? Tam nechaj, lebo. Koľko ten funky si robí bublinkovú kúpel, prdzi si, fazulozovú volevku si dal, alebo čo? Išiel piť vonku. On išiel piť. Aha, on išiel piť? Zakopte na dve. Tak to mi je nevoľno. Počkaj, rozkúšam mikrofón. Je bratr, Rozkúsal som mikrofón, keby ste chceli vidieť. Tu je rozkúsaný mikrofón. Otočíme. Rozkúsaný mikrofón. Easy as fuck! Chlapci, mne sa to jeblo pred monitor, čiže mi to nemá čo držať. Ty si kokot, myš. Drž piču, Lubo. Zas mi vypadlo tlačítko. Musíš si kúpiť nové sito na mikrofón. Jaká diera, ty kokot. Kto je na rade? Ja. Ja! Ty kokot, ja! Idem ja, dobre? Tretia krabica, tretí kľúč. Mám piči. Prebehla mi sa aj Rexa a Statrakovi 5-7 fall. Staterkovi, no. Dobre, máme novú coil. To je v pohode. Daj 1-1. 1-1, OK. 1. Vlado mi klope, chlapci. Hneď som tu. Vlado mi klope. To si mozek odchádza. Asi kiska. Tu se, chlapci. Alebo Gaben, možno Gaben, chlapci, berte tak. Ber si mačetu. Tomu klopu tí Vietnamci, čo sú pod ním. Tekači. Ale pod ním bývajú Vietnamci, či Korejci, či čo sú to. No rozsekajú s mačetou. Čo robíš tu koľko takto viete? Jebne ho do kimči. A budete ňou sušiť. Taká polícia teraz, ty kokodo, zatknú pred kamerou. Išiel grtať. Do simulátu Kalifornia. Hlavne, že má party v izbe jeblo hlav. Koľko stála henta pičovina, čo sa tam točí dookola na tej 5 stene? euro, 5 euro. 6 eur z Lidla. Z Teska, nie? Aj z Lidla to je. To v Tesku predávali takú guľku, čo si dal keď do USB a dotkol si sa, tak vieš, také lasery išli. Domáca výroba. Domáca výroba. Už ide, Už je tu, ticho už ide. Chlapci, už nemôžem kričať. To bol. Majiteľ. Číňania? Majiteľ mi klopal, že nemám kričať. Tomu najem. To som dojebal. OK, a kto je na rade? Pozvi ho domu. Nemôžem. Kričať, a keď počuť, jak ten sekačiky nebolo. Vy ste kokoti. Dobre, už nemôžem kričať. Daj si ešte jeden, potom budeš kľudnejší. Ak si nedáš, ja ti doložím na ne. Ešte 2 musíš vypiť. To bol majiteľ, že počúvaj, nemôžeš toľko kričať. Že už som mal všelijakých prepatých. Ale že ty moc kričíš, že to je moc počuť. Všelijakých prepatých, že sekačikom vyprie. Hej, už nemôžeme kričať, tak chalený, sorry, ale... Ale predstavte si, keby na to za ním zase do sekačíkom kekve. Čo je ty koľko dotorám krabice, nechaj. On povedal, Čo sa Korejci stažovali? majiteľ mi povedal, že zavolám štátnych, majiteľ mi povedal, že zavolá štátnych na mňa. Tak nerob pičoviny. Nemôžem toľko... Hej, koľko máme followov, chlapci?
Ale 10 ešte nebolo. Budem to rozprešniť. 10 ešte nebolo, chlapči, ale ja tu rozhýbam scény s vesekačikom, čo si Ešte poviem? môžeš klicať 14 minút. Rozpuzávaš mikrofón. Dobre, chlapci, jebám na to. 5 itemov, takže kto je na rade? 2-3, 2-3. 2-3. Hype, hype. 409 kovovka. Čo máš za balóne, ty kokoduke? To si on vyrobil. 5000 za Ivory. To máš parádne. To pôjde na 1. 4 krabice posledné. Pôjde na 1. Správaj trade a potom niečo. 1-1? No, to správ. 1-1, okej. Jak sa skľudnil kokon. Zostav vypičovanie a Idem nejde vybrať, chlapci, sa skľudnil. Nie, nepadne Negeu. Kvôli vyjeba. Ja sa na to vyjebem. A to za to môže odstojba. OK, 3 krabice, Rodro, ideš. 3-3. On taký To bolo easy. chladný hlas. 3-3. 3-3. Easy Negel. Dobre, SMG, Abyss. A že píše, Marko, to majte opýtať. Posledné krabice. Ovečka, ideš. Potom dve, tak 2. Daj mu 3-3 kapa. 2-2. Posledná ide mne pekne. OK, 1-1, takže to je easy, ne? To môžem aj ja povedať. Ale ja chcem UMP Hazard. Urban Hazard. Či MP7 Hazard. Kúp ďalšie krabice. Nekúpim, už mám piči. Požem ti peniaze. Posledná, unlock, container, unlock case. Ale ľudia už došli na... 564. Chlapci, aby som nebol o stôl, ale nemôžem. Nemôžeš na podmienku si. Nemôžem, lebo sused mi došiel pičovať, že nemôžem. Lebo mi prebehla, Si otvárali krabice, aby bolo teplo. lebo mi prebehla Statraková vyjebaná nová, vyjebaná Statraková a padlo mi UMP, teda 5000 Ivory, áno? Ivory. Chod do piče. Choďte do piče, ja mám piči celý skúrený opening, už skúrený. Zjebu. OK, Ideme hrať? ideme, Ešte trade up. trade up. Hej, trade up správ, padne ti jak vnetý kokoc. Padne di. 10% šanca je. Kúkaj, padlo. Fama Seržant, Sukumbia, ja neviem to ani prečítať. Skumbria, prepáč, dyslektik level 200. A to revolver si otvoril, ty drbo. Čo? No poďme na oranžovú správ trade up, poď. Na oranžovú. Otvor aspoň jednu revolveru. Daj na fialovú kapa. Dajte mi niekto 5 €, nech kúpi dve revolverky. Tam ti padne tento revolver. Mne sa na piču kliká, chlapci. Mne to moc nejde. Takže CSK už asi hrať moc nebudeš. Ale budem, ja to voľako vymyslím, neboj sa. Čo, na šipkách a s enterom strieľať? Áno, áno, Daj tam Mac 10 Fade. nedám. Prečo? Niekde load mode, to je vynikajúca zbraň, chlapci. Kúpiš Ja keď je všetko faktory mu tam dám. Poľaď som zachrypnutý. OK, z modrých ideme, už si trade up kontrakt. nevadí, to sa dá učiť. Negeu, to čo je za Negeu? Som nevidel. Lama, trobecka, že za chvíľku príde. Ježiš, to je tá nová. Nová koj, to je dosť na piču. Otvor tie revolvery. Ne, Dávaj. ne, Jebo. Nechceš knife? Nový? ne. Že? Čo to má na SMS-ku, chlapci, jebe vám? Revolver. Koľko máš tých modrých? Ďalší negev, no, loudmouth, choďte do piče. Počkaj, to už je všetko? No. A piču z rýžu. A piču z rýžu. Piču z rýžu, chlapci. Piču z rýžu. Poď ešte môj, poď.
No, mne sa nedá klikať, víš, to je na piču. Prav trade up z tých medailí, čo máš. Ti padne nejaká nová. Mhm. Ja to nejde klikať, ja musím 14 krát kliknúť, aby mi to raz kliklo. Padlo mu niečo dobre? Retribution, či čo to je? 5-7. Ďalší, Teda nová, to sa má. môžeme spraviť ďalší trade up. Ja som, koľko tých modrých mi padlo, chlapci, veľa? Ja starterkový trade up daj, ak máš. To je zaujímavejšie. Tak ber to tak, že okrem knajfu a každé si niečo padlo. To je pravda. Aha. Mne nejde klikať, chlapci, to je na piču. No tam dýchčí, keby bol nasávané do piče. Ja. Okej, prepáč. Mac 10 kurz. Tak kúpil 2500 followov, kamarát. Koľko? Tak 2400. 10 či koľko mám? Ideme fialový trade-up kontrakt, chlapci, som zvedavý, čo mi padne. Poď najlepší, poďme, ide. 2422 má. A 5200. Dajte mu to na 2500, poďte, aj ide to. A mne ide klikať, to je na piču. Aha, mne vypadlo tlačítko. Kde to padlo, to tlačítko, chlapci? Ja ho nemôžem nájsť. Ja ho nemôžem nájsť, chlapci. Ten Huntsman stojí 60 eur, to máš v pohode. Ja ho nemôžem nájsť, to tlačítko, chlapci. Mne nevládze vypadlo. Tak sa niečo nájde. To je znak kokot. Chlapče, Mišo, ty keď sa zajtra ráno zebudíš, si budeš jebať hlavou o scénu, keď Keď zistíš, sa čo si pozrie na ten porobil. mikrofón, tak všetko sa mu objasní. Čo som spravil? Otvoril si knife capa. A to rozbím daj, povedri to mikrofón a nemám na tým sa myšku. Nejde klikať, chlapci. A zebudil si korejcov. Tak? Nejde klikať, chlapci, dobre? Ty koľko čistá matúra ten tvoj. Tomu ver. Neri pomôcť? Si. A nie, to nie som. Iba keby som zabazoval všetky, tak je pomoc. Čo tam píšu? Sa píšu ten 0000, on ničový. Hýbaj me, banda všetky. Všetkým? Hej, hýbaj. Tak dajme tomu iba zelenému ban, mutuj tomu to, 000 a nebudú ho spamovať. Dobre, daj ja mu dám. Už dostal. Už dostal, si ma predbehol. Easy. MP7 Nemesis. Ale kde mi odpadla tá pičovina, chlapci, ja to potrebujem. Napojím sa ako mojko. Ja to potrebujem, tu vyjebať. Ale Nemesis je drahá. To Tak čo ti hovorím, tak aj ten má ban. Dobre, dneska som už vám dám. Skúsim, či mi ide tá myška, alebo nejde. Keď mi nejde, tak to je nás na piči. Čo poprádzuj porty, možno pôjde. Možno pôjde? Keď mňa nejde napojiť, dám do jedného portu. Víš, to je na piču, lebo som tak najebaný, že to na ním trafiť. Ono to ide, chlapci, ono to ide. O bože! Ešte raz, niekto bude spávať to meno, hodicový kokot na ban. Už som im banol. Už som troch dneska. Dobre, Banuj, druhý má tí, čo ban. tam spamujú to 000. Hej, banujem, za sebou. Jebnuté hlavy. OK, tak co to nespravíme trade up, lebo tu mám first, ty pičoviny. Dobre, Sprav už nejaký som veľký banol. trade up, prosím. Nemám už. Aj ty teče, Ani z rúžových nemám, ani z modrých nemám, ani z a fialových mám.
Fialový. Ale to sú oné, 5-7-ky, to nič. Tak daj tam jednu 5-7. Nedám, môžem To to má iba. nejaké Tak kúp red nejakú šitnú fialovú. Bože. Perma. Mám piči. Rip giveaway, debili. OK, jednu fialovú musím kúpiť, že? Jedna fialová, Kúp dobre. nejakú najlacnejšiu. Takže auktorku je, že? No, napríklad to je ho. Takže... Market... Koľko tu vlastne ešte ľudí? Neudržíš všetci? 530. Si ma robíš piču. Tak ešte tu máš ešte giveaway, vieš? A ja vlastne giveaway, aha, už to chápem. Ale giveaway chlapci není, lebo si to všetko ideme rozdeliť my, takže bye. Easy. Ja to nemôžem spraviť. ty kokos. Dajte be moderátorom aspoň jeden skin. To vypodajme, ja na ostatných sa vyjem. Ticho. Auga. Torkue. OK. Hellborn, 83 centov. To je nejak moc, ne? Dva odkazy do chatu tvoje, odšot, kde videa, ako ti padlo knife a ako ti padlo akačko. No neviem ani neviem kámo. Ale už nesmím kričať, lebo došol suseda a vyjebal ma s nožom po chrbte. No normálne klobásky červené, krvavé na chrbte, nemôžem kričať. Do piče. No, som tu, čo robí ten? Trade up. Fialový skin. Kúpem skin, ktorý neviem kúpiť, chlapci, dobre? Market. To je jebo. Na špiču. On už tretíkrát otvoril ten trade a ani nespravil. Na špiču. Tretíkrát Drav, tam do nahádal piče. tie veci. Koľko je vlastne hodín? Ešte je málo. 21:59, za minútu no. nemôžeš jačať. Dobre chlapci, tak som tichučko. Ešte minútu, rýchlo zazjar niečo. Dobre, môže byť? Môže byť. Habera. Môže byť? Zaspievaj niečo gombitové. OK, kúpili sme torku a ideme spraviť trade up. Tak a ty musíš na skiny kúpiť. Hey, wake up. User joined your channel. Drobec. Sú fialové, som zvedavý na tie fialové, na tú ružovú, či čo to má byť. Lamička? Áno. Vieš, čo to znamená, že som tu? Chlapci, pamätalo USP a Orion. Môže byť. A minimal wear, koľko to stojí? Tak to má 6,7 €. Minimal wear. to si zarobil, kamo. Áno? Easy. Hej. 7,80, idem sa vycíkať, takže super. Mám vykrčený hlas ako kokot, idem sa vyšťať, hneď som tu. Drobaj, ty nevieš, čo si prišiel, kámo. A on keby tam dal oný